Vítajte, vítajte všetci opäť pri Driverovi San Francisco, vás všetkých vítam. Srdečne, radostne pokračujeme v príbehu, ideme na Tannerovú misiu, sledovať krúg a príbeh rozhovor. Poďme na to. Look, if Jericho's planning a cyanide attack, we gotta move fast. Why do you think I planted a bug in Carl Krug's car? The thug from the ammonia job? So that's why they let him out of jail. You're getting the hang of this, Jones. The first thing Krug will do is call up his boss to say he's not a snitch. And we'll be in on the call. Oho, ideme počúvať rozhovor. Poďme na to. Ináč zistujem, začal som nahrávať na nový disk, čo som si kúpil a ide rýchlejšie. Krug blew the ammonia job. What makes you think Jericho's gonna take his call? This is the only lead we got. How about we see where it takes us before writing it off? Takže ide mi to 60 FPS normálne, úplne v pohode. Predtým mi to nahrávalo v nejakých 50 alebo trošku menej. Teraz mi to lieta na 60, ten disk je rýchlejší, má asi 64 megovú cache, takže je to 101. Predtým som nahrával na starší, ktorý mal 16 megovú. Dosť rozdiel. There's Krug. I thought we agreed to pronounce it Krug. Whatever. Sure looks happy to be free. Well, let's see where his happiness leads us. Tak poďme za Krugom, Kragom, ktokoľvek, akokoľvek vyslovované. Je mi to jedno. Krug je u nás to isté. V Anglicku je to iné, lebo Krug 2O je Krug a Kruke tam je, tak je to Krak. Better have something to say. Just stay on his tail. 40 metrový odstup si mám držať, OK. Už mám 90 metrový, mal by som si. Hello, Krug. You should be inside. Boss! I know. I caught a break. Tainted evidence. They couldn't hold me. What did I tell you, man? It's Jericho. Hey, shut up. I'm trying to listen. Tainted evidence? Yeah, that's very convenient. Listen, boss, I know how it looks, but you know me, right? I swear I ain't a rat. You swear? What next, Carl? Cross your heart, hope to die. I ain't a rat. Listen, that ammonia job, someone squealed. Cause it was like every car in the city was an undercover cop. They were waiting for us. What makes you think I need you? I'm a good soldier, boss. Loyal. You're muscle, Krug. You're disposable. You're making a mistake, man. You are making such a big mistake. Never call me again. Damn! Great. Jericho's cutting him off. Krug's desperate. He'll try again. You better be right. Zajímavé, volám mu znovu. Carl, it's Ramon. Ramon, I'll call you back. Not convenient, man. Not when you owe me. Don't get all sweaty, Ramon. You'll get your dues. I've been inside. Not my problem. You've been avoiding your obligations, Carl. That ain't smart. Whoa! Looks like you got a high opinion of yourself while I was away. You know who I work for? I don't give a rat's ass who your boss is, Carl. You owe me money. That puts me way above your boss. Ramon, it's swell your balls finally dropped, but don't push it. I pay my debts. You'll get yours. Too late for promises, Carl. I've got a rep to keep. You brought this on yourself. Asshole! Ešte, že niekomu ešte aj dlží. Chráňte Kruga pred útoky. Vodo, čo? Aha, tak tu je jeden tento, tak ho poďme. Prvý dole, dúfam. Koľko ich tam je? To až toľko? No tak to si držme klobuky. Poď. Ty koňo, ja som to auto minul, no tak to som kráľ. Kadiaľ ide? Tadiaľ to ide, dobre, kde je ten... Prečo som seba navalil? Aby som sa lepšie pýtal, keď to je auta vôbec je rozoznať, veľká sranda strašná. Jeden dole. Krug unikne. No tak. No tak. Ja som sa... Večak dobre, ale... Jaridirada, to bude reštart, taridirada, vidíme sa, keď sa dostanem späť tam, kde som bol, či kde to bude, ja neviem. Odkiaľ ideme? OK, we're close enough.
better have something to say. Jevinkovia, dobre, chráňte Kruga pred útoky, super. We got trouble. This Ramon guy plays for real. No, dobre. We gotta save Krug's bacon any way we can. No, dobre, takže tuto je... Už sú dvaja na ňom, výborné to je. Takže bolo by super ho nejako ochraniť, no. Ale nie tak, že navalím do seba, pravda? Lenže ja som do seba navalil. Táto hra je nonsens. Proste je to nonsens. Úplne brutálny nonsens. Čo robím? Ja neviem. Rozbijam si auto sám dobrovoľne, je to nice. Koľky sú na tom bláznovi? Traja. Výborné to je, jak znovu napalím do seba, fakt sa nahnevám. Tak, jedno. Skús ma nenaštvať už táto záležitosť tu, toto. My job here in America is sorry, Nakamura. Jedno dole. What did you used to do? Back home in the DR. Dobre. Kamión Hellfall. Dajme ďalší. Ďalší dole, dobre. Krug unikne za 9, 8, 6, 5, 4. Prečo som nabúral sa? Prečo ma tá hra búra do aut, keď ja to... Man, he is long gone. Am I talking to Zombie Tanner or... No, just wondering, man. Posledný pokus, kašle na to, toto je misia z pekla doslova, pekla misia, lebo ten môj blbec proste nevie šoferovať, no proste toto je nice, to buď jedno alebo druhé, no tak nech si tá hra rozmyslí. Mám zachrániť Craigovú... No, áno, než teraz som držal plyn a... No nech unikne, a čo? Sa ma zaujíma nejaký Krug, Krak, a neviem, jak ho volajú. Tresk šúpa do auta. Samozrejme, mám papierové auto. Nemúrať do nikoho. To by som si mal zapamätať. Nemúrať do nikoho, lebo mám papierové auto. Ja vám poviem, ako ja som kľudný človek, som tam. Ale toto je nonsens. Z princípu naberem auto, ktoré vôbec nechcem. Výborné to bolo. No, zase jedna z tých misií typu nehrateľná na veky. Kruga soberem. Čo by nie? Prosím ťa, prepni sa do auta, lebo... Čo je? Vidíte to, hej? Vidíte to, dúfam. Videli ste, hej? A vidíte. Záražka jak hovado. Dobre, nie? Neprestúpi do auta, tak je riadny error. Čo? Tu som chcel prestúpiť? Že o tom ani neviem. Dobre, tak jeden dole. Skúsme sa rýchlo prepnúť do auta, lebo nám sa Krug zmizne. Budem sa priebežne musieť prepínať zjavne, lebo ináč zmizne Krug. Niekam do Pangeitu a budem šťastný, že som šťastný. Je to strašne nonsense. Svoje nabúram, jasné, čo by nie? Prečo by som sa nenabúral? Mňa to baví sa nabúravať. Ak ešte raz trafím svoje auto miesto týchto debilov, tak ma utrhne. Ďalšie dole, prepnúť sa do seba, lebo zase mi zdrhne Krug. No, presne, toto som... Videli ste to, hej, ako šoferuje tá hra. Proste vás napalí s vašim autom. Kde je? Veď toč, prosím ťa, pekne. Takto, a tuto sú zlí, tam je Krak. Toto bolo... Ja sa to pravi navali do auta, stavíme sa? O čo sa stavíte? Ja sa stavím o milión, že áno. Nejaké auto treba nájsť, lebo... Jedno dole, výborné. Počkaj, prepnúť si to auto, lebo stojím. No a teraz by bolo fajn ešte jedno auto mu poslať do protismeru. A bol by som niečo... Toto som ja, mňa nebrať. No jasné, že to nepôjde, lebo... Lebo autobus? Tak, toka. Okay, Krug's off the hook for now. Že Krug je zatím v bezpečí, super. Tak si držím palce, dvakrát som reštartoval misiu. Najlepšie je, keď ma... Držte sa od Kruga až 40 metrov. To je jasné. On sa telefonuje. Krug, I told you never to call me again. Boss, hear me out. Here we go. Give me something. How about a pump? You've got a minute to convince me why I should rub you off the face of the earth. About the ammonia. I know where we can get some more. You think I've been sitting around jerking off while you were inside? I got what I need. You made the gas?
Hey, watch yourself, man. We're getting too close. That's right, Carl. You still need people, right? And I'm people. Trustworthy people. See, the thing is, I got debts, boss. Big debts. I need money fast. I'm desperate, boss. I'll take any kind of risk for you. You think I'm wearing a wire? I swear you can search me. Search my car, my place, man. I promise you won't find nothing. Zastavili sme krák. Zastavil. Poď domov. Vybuchni. You said I had a minute. Goodbye, Carl. Dobre som to typol. Vybuchol. Jesus. Jericho's cold, man. Doing that to one of his own? He's smart. He knew Krug was a liability. Yeah. Smart and cold. Lord help us if he ever gets to use that cyanide. No, super. Krug je po smrti. With Krug dead, we've only got two leads. But if we can't trace the signal that detonated that car bomb, looks like all we've got for fallback is our old friend Ordell Williams. Ideme za Ordellom Williamsom. To si robíte srandu. Toto preskočíme. A pustíme si to v ďalšej časti. Potom na začiatku vám pustím. A ideme teda do ďalšej misie príbehovej. V tomto parte by som dal takúto kratší, dal by som tieto dve príbehové misie. A bude tu čo? Nájsť Jericha a zlikvidovať ho. What's going on, Jones? But we just... You weren't here when we got the call? The cell phone signal that triggered the car bomb was traced to within a mile of here. We got a lead, Tanner. Oh, come on. A guy like Jericho? He doesn't need to push the button himself. You know Jericho likes to get his hands dirty. He killed Krug himself. And he'll show. Takže máme nejakú stopu na Jericha. Vystupovali sme. That's him. You were right. Signál. Oh, I don't know, Tanner. It could be anyone. It's him. Don't ask me how, but I know it. And now we take him down. No, we take him down. Môžem to sa vystupovať von? Môžem. Dobre. Auto. Nice car. Ďalšie auto je hentam. Ty zastav, prosím ťa pekne, lebo tejto malej ceste je to trošku problém. Teraz bol ďalší, dobre. Výborná malá cesta. To sa mi celkom páči, lebo dá sa to krásne samozrejme zneužiť. Si to ty? He's got no way out. Call it in, I'm gonna take him down. All right, watch yourself. Slepá ulička, kamo. Hey, whoa, whoa, whoa. You sure that's him? Positive. Hands on the roof. Feels good, doesn't it? Yo, Tanner, ease up, man. That's not Jericho. I can see the headlines now. John Tanner gets his man. City praises hero detective. Hey, Tanner, man, I said ease up. You know, I wish you'd pull a gun on me. A reason to shoot you would make my day. Tanner, what the hell's gotten into you? You just don't get it, do you? Come on, just shoot me. Whoa, Tanner! Tanner! See you around, Tanner. Pull around! Damn, man! What'd I do this time? John! Hey, John! Hey, you get the hell out of here! Oh, no. This is bad in many, many ways. What? One, that driver wants us dead. Two, that driver's Jericho. What? I don't know what to say, Jones. Jericho can do it, too. I don't know who he's gonna control, or where he really is. Then get us the hell out of here! Výborné to je. Jericho dokáže robiť to isté, čo my. Walk where you're driving, pal! Not him. You! No tak to si teraz držme klobuky. He's coming at us! Then watch out! All this is doing is ramping up my medical bill. Dobre, kadiaľ. Ďalšie auto, hentam. Okej, vyhýbať sa tomu bude najlepšie. Ja sa tiaľ cestou www. V tomto tu... Tie blesky, čo budete vidieť, tak to by mali byť to, že sa Jericho premiestne do hoci ktorého človeka v meste, takže... Vidíte, tam vpredu to bolo, takže... Po chodníkoch je celkom bezpečne, sem tam. Raz za milión rokov, otoč to. Takže Jericho to dokáže tiež sa takto shiftovať, čo má vôbec. Je nadchyňa, auto vedľa, dobre, ešte tak.
OK, zase po chodníku. Poďme po chodníku. Tak, tak nie! Ten autobus si robí za mňa srandu. No, super. Ten autobus mi vošiel priamo do cesty, to som nemal ako predpovedať nič, to proste išlo na mňa a... Tadialto. Choď preč. Tak, tak, tak. Dobre to je. Teraz tadialto. Nie! Dobre to bolo. Kadiaľ teraz? Vôbec neviem. Odbočiť. O, výborné to bolo. Trafil ma. Za mňa vidú všetci, čo? No. Hore rovno. A nejdem to ani riešiť ako kadiaľ, čo, kde, kam. Všetci preč. Idú po mne už dve auta pre zmenu. Ty, ten Jericho má dobre štve. To je riadny macher. Počkať, držme si palce. Nič nevidí z tohto ka. Nie, ne, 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 ne. Preč. Dobre, preč. Dobre, preč. Dobre, fuj. Preč! Dostal som facku až mi hodiny. No, super. Hodiny dostať v tomto aute. Autobus? Čože? No tak to fajn. Pozor. Kadiaľ. No, veď ja sa snažím, ale... Peklo. Kadiaľ. Tadiaľ to. Zničí ma. Nedá sa, papierové auto mám, nabúram auto 20-ke a odletím kilometer, to je nonsens toto zase, hej. Ach jaj, nehaj tak. Papierové auta v tejto hre máte, to je ten najväčší problém, čo tu môže byť a teraz ma dostane. Hľadte na to! Prečo omúr mám papierové auto takto, že? Zastav... Ako... Aby ste chápali, ja sa snažím dostať z miesta, ale... No tak som dredno, a čo teraz? It's over. Posledný pokus a kašlem na to. Toto je nonsens misia zás. Kde mi to dalo? Tá hra si robí srandu? Videli ste to, hej? Či? Ale nehajte tak. Začnem hrať a hneď ma navali auto. Normálna vec. Idem rovno hore po chodníkoch a buď to dám, alebo to nedám. Furt neviem, kde je turbo, lebo táto hra úplne turbo, vôbec neviem, kde sú. Bolo turbo, není turbo. Čím dávam turbo? No, ničím. Tak pal do pekla. Rovno idem, to nezajem, všetci nech mi vyletia na hrb. Tak to ináč nepôjde. Čo búram v aut? Čo, baví ťa to, či? Tak, vonku. Som naštvaný teraz, lebo to auto je tak papierové, že to som ešte... To ste nevideli v žiadnej hre. Need for Speed, aké má auta, hej, viete? A myslíte, že to je papierové? Nie. Toto sú papierové autka. Normálne auto... Papierové ako hovado. Proste to je brutál. Idem proste po chodníku a keď ma sejme, tak ma sejme. Aspoň sa oprem o múra, hotovo. Ja to už idem riešiť, lebo toto je úplný driving nonsense. Takto sa mi postavil do cesty. Tak, to je správne. Nezajem vôbec. Úplne mi to je jedno. Buď ticho, Jones. Ja to riešim, nie ty. Ja sa tu musím vyhýbať, nie ty. Teraz dobre, kadiaľ. No jasné. Mapu si zapnem takto, lebo ja nič nevidím. Kam? Rovno, rovno. Rovno. Čiže raz, dva, tri, štvrtej odbočovať. Na tretej. Raz, dva, tri. Na tretej odbočovať. Jo, dobré. Vládam. No, kamión. Jo. Dvaja. Ja som si ten múrik nevšimol. To bolo pekné. Ja som si fakt nevšimol. Dobre to bolo. No nevšimol som si ho. A čo s tým teraz, no? No, dobre. Nevšimol som si múrik, takže error ako hovado. Dobre, nevadí. Ja sa asi zdochnem. Čo? Či? Ja neviem už vôbec, kde som, ani čo tu robím vôbec, ani nič. Takže... Teraz budem odbočovať a buď mi to vydá, alebo mi to nevydá. Nevydá. Či? Nevydá. Čo ma sejme ešte? Papierový. Stačí, keď niekto hodí. Nie, ten ma zabije už úplne. Kde som? No, a teraz ma sejme. Hľadte na to. Kde? Kde? Kde bola tá táto? Ja to budem toto kopať. Kde je tá ulička? Tu je. When's Jericho been able to... Is he still here? I don't know. It's quiet all of a sudden. Teraz niečo nabere. To idem akože zdrhať, lebo ak hej s týmto znovu, tak nič. Damn, man, if Jericho can do your thing too,
Where does that leave us? It means we've lost an edge, that's all. Our goal hasn't changed. All we have to do is find the real Jericho and pin him down. Poviem vám, táto misia nervy drasajúca. Som bol naštvaný, lebo... Now Jericho can shift too. It's a race. I gotta use Ordell to get to Jericho. Before Jericho uses someone to get to me. Výborné, výborné. Jericho dokáže to isté, čo my. To mi už snáď ani lepšie byť nemôže. Ah, konečne sa môžem shiftovať vyššie. Platinum plus ammonia equals cyanide? We talked to the counter-terrorism expert who says we should all be worried. John! John! Nurse! It's okay, buddy. It's okay. Come on, John. I know you're in there somewhere. Aha, teraz tichá výšťka s týmto tu, s Tannerom, hej. Aha, no tak nič potom. Ináč hra nám tam nejaká hudba, ja pevne dúfam, že to nebude zhoda tretej strany, lebo ak to bude zhoda tretej strany, ja niekoho zabijem v Ubisofte. Mám vypnutú hudbu normálne, aby mi radia nehrali a dúfam, že toto zase nedá nejakú šialenú zhodu, lebo amen tma a katastrofa do toho, takže nech ma si neskúša Ubisoft nahnevať. No a videli ste, že vlastne sa Jericho môže teleportovať do rôznych ľudí. Plus sa nám rozšírilo ďalšie mesto a môžeme sa teraz shiftovať ešte vyššie. Tak. Hell, I'm really getting ahead for heights. Super. Just look at that. The whole Bay Area. To je pekný výhľad, no. Tak sa zase priblížime. Super. Takže máme tu novú oblasť otvorenú. Zvýšil sa nám príjem samozrejme a vidíte celé mesto krásne ako na dlani. Takže máme otvorené toho už naozaj dosť veľa, čože je super, mesto je naozaj veľké, ako vidíte. Tu máme kopec úloh, ktoré som neriešil v priebehu toho, ako nahrávam. Takže to budem riešiť si tak mimo nahrávania. Nebudem vás zaťažovať. Budem si to takto skúšam mimo nahrávania a máme tu nejaké garáže na kúpu, tak si asi jednu kúpim priamo v priamom prenose ešte. Záleží od toho, koľko stojí samozrejme. 5000, ale kúpme aj kúpiť garáž. Jo, máme, výborne. A dá sa ešte nejaká kúpiť ešte iná garáž? By tu mala byť ešte jedna, ale tá bude asi drahšia možno. Neviem, uvidíme. Koľko stojíš? 100 tisíc, no tak to mám čo. mám čo kupovať. Dobre, takže tu sa rozlúčime, dali sme si dve príbehové misie s driverom. Z toho, no tuším, že obidve dosť nakrkli, aj tá prvá, tuším, že aj táto druhá. Som sa dosť naštval pri nich, hlavne pri tej poslednej, ktorá bola brutálne na nervy. S tým shiftovacím Jerichom ste videli a ja sa to ospravedlňujem, ale fakt mi ušli nervičky, lebo akože to bolo na city. Dosť brnkalo už a na nervy hlavne, takže pardon. Nechal som sa uniesť viacej. Stáva sa. Ja vám ďakujem za sledovanie. Ak sa vám páčil
tento pár na dreve, tak tiež dajte like. Ak sa vám páčia videá na celom mojom kanáli, budem rád, ak dáte odber. Ďakujem vám všetkým, ktorí ma odoberáte, pozeráte, ďakujem vám. Verím pekne, dúfam, že sa videá páčia. Ak sa vám páčia, tak pozerajte a vravím, tento týždeň mi príde Tomb Raider. Budem Tomb Raidera nahrávať sa snažiť a uploadovať. Dúfam, že mi nebude YouTube robiť s tým nejaký brutálny problém. Ak bude, tak to bude zle, nedobre. Takže uvidíme, ale chcel by som nového Tomb Raidera začať nahrávať, takže máte sa na čo tešiť, si myslím. Ja sa s vami teda lúčim. Píšte ešte aj komentáre na YouTube, prípadne na Google+, môj nový účet mám založený, takže sa nemajte obavu prihlásiť na Google+, takte si tvoriť účet a písať. Není problém, je to práve, že celkom dobré, podľa mňa dokonca lepšie ako Facebook, lebo Facebook je dosť rozbitý, takže ja som si bral Google+. No a vidíme sa pri ďalšom Let's Play alebo gameplay na akúkoľvek inú hru, alebo opäť Drivera. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, teším sa na vás. A zatiaľ teda, čau.